ochutnávka oreovej Coca-Coly. Chápete? Konečne som našla niekde túto Coca-Colu. Hľadala som ju všade a mali ju, viete kde? Na pumpe. Cheers! Chutí trošku ako Oreo, ale no, zero sugar. Neviem, čo si mám o tom mysleť. Asi lepšie je originál. Cítim tam ten stred, to biele, tú plnku Orea. To sladidlo mi vôbec nechutí, čím to je sladené. Radšej mám normálnu. Tomuto by som dala, že 3 z 10. Mali ste už Oreovú kolu? Chcete ochutnať? To idete, lebo ja to nevypijem. Takže